Dobrý deň, chcem sa vás opýtať, že čo na Slovensku by ste vylepšila v tomto momente, že čo sa vám páči? Vidím, že chodíte nakupovať do Jeme, tak skúste povedať niečo o cenách, že ako študentka vidím, že máte stúžku, tak ako študentka, čo hovoríte na ceny potravín na Slovensku? V rámci Slovenska by som povedala, že tie potraviny sú veľmi vysoké a keď, ako by som povedala za študentov, tak máme dosť veľké problémy a dosť musíme robiť veľké myšlienkové kombinácie, aby sme vôbec vyžili na tých intrakoch a aby sme vôbec mali nejaký príjem teplého jedla. Takže tie ceny sú dosť. A zamýšľate sa aj nad kvalitou tých potravín a toho jedla, alebo v podstate musíte pozerať v prvom rade na tú cenu tých potravín? Tak ja sa snažím osobne aj v rámci kvality, aby bolo dobré, ale tiež tá cena tam robí dosť veľký rozdiel. Takže je to také, že snažím sa kombinovať tak, aby to vyšlo aj dobre cenovo a aby som aj nedala proste nejaké šmejdy alebo niečo, čo nie je kvalitné. Áno. A ďalšia otázka ma zaujíma, pretože často robíme túto anketu a hlavne u mladých ľudí sa pýtame jednu zásadnú vec, že keď vyštudujú, či chcú zostať na Slovensku, alebo rozmýšľajú aj niekde ísť do zahraničia, pretože tie príležitosti, alebo majú to nastavené, že to je trošku inak. Ako rozmýšľate vy? Ja určite po štúdiu chcem ísť či pracovne, alebo študovať do zahraničia. Na Slovensku. Prečo? Máte vybrať tu nejakú destináciu konkrétnu? Mám priamo Česko. Hej. Priamo Brno mám. Študentské mesto samozrejme. Ale v rámci môjho odboru sú tam oveľa lepšie tie školy zamerané a fakt, že oveľa viacej sa tam vie človek naučiť ako tu na výške. Rozumiem. Čo by sa malo zmeniť na Slovensku, aby si tu ostala? Veľmi zaujímavá otázka, či už len pohľad ľudí by som povedala, aj v rámci, nechcem povedať, že politiky, ale celkovo žitia, pretože mám niekedy pocit, že ľudia si nevážia to, čo majú. A keď to mám povedať z pohľadu zdravotníka, lebo ja som zdravotníčka, tak mám pocit, že sú akoby dosť podceňovaní tým, že fakt, že tie školy nie sú ľahké. Dosť sa vytrapujeme a prídeme do ambulancie a niekto nám zahlasí, že ale my máme takto pravdu, lebo my sme o tomto čítali. Tak príde to človeku ľúto a radšej fakt odchádza. Takže stretávame sa tu s nejakou akýby autoritatívnou despotizáciou spoločnosti. Áno. A ešte sa opýtam, akú rolu podľa teba zohráva v tom celom nastavení slovenská média a televízia? Čo si akoby, neviem, či sleduješ televíziu, či nie? Dosť obrovskú by som povedala, ako si to zhodnotila? Takto, podľa mňa v médiám tam treba to vždycky brať tak s rozumom, proste brať tie informácie niektoré, že áno, môže byť na tom pravda, ale vždycky si treba podložiť tie veci ešte s nejakými inými vecami, z nejakých iných, či novín, alebo proste novinárov, ktorých proste reálne niektorí sledujeme, pretože nemusí byť všetko pravda to, čo sa hovorí v novinách a na to treba proste myslieť. Ja som rada, že sa niekto takoto venuje. Je to dosť ťažké na Slovensku, by som to tak povedala a je to celkom dosť dole vodou, by som povedala, v rámci Slovenska. A akože ja zbožňujem Slovensko. Taktiež, tu krajina je nádherná. Nádherná, akože fakt. Nikdy sa nebudem zahambiť za to, že som proste Slováčka, ale ten život je tu dosť ťažký a fakt, ja sa nečudujem, že ľudia odchádzajú. A čo by si vytkla Slovákom, okrem tej akoby nevďačnosti a čo ešte také, čím teraz disponujeme tak v všeobecnosti v meritku, že čo je nás, akoby, aká zlá vlastnosť nás spája aktuálne? Že sa nevieme ponaučiť z histórie. To je veľmi veľká vec, ktorú si ľudia podľa mňa neuvedomujú, čo sa podialo v histórii, či je aj tá nevďaka v rámci niektorých určitých vecí, ale aj to ponaučenie z histórie. To, čo sa tu podialo za posledné roky na Slovensku a mám pocit, že stále opakujeme tie isté chyby, ktoré by sme sa fakt mohli ponaučiť a ísť ďalej. Držia Slováci spolu podľa teba? Ako v čom? V čom áno? V dosť veľa situáciách by som povedala, že nie, ale napríklad taká situácia, jak bola vražda novinára,
to proste som bola prekvapená, že sme ako držali všetci spolu, ale aj tak sme sa z toho neponaučili a je to tak, ako to je zase. A ešte úplne posledná otázka, ak by si mala čarovný prútik a mohla by si to zmeniť čokoľvek, čo by to bolo? Ako prvé. Ako prvé. Asi to zmýšľanie tých ľudí, to, že si uvedomí, čo sa podialo v histórii, pretože podľa mňa to je podstatné pre to Slovensko a z toho vlastne aj tá vláda je taká, aká je. Nehovorím, či teraz, či je tá vláda, alebo tá predtým, proste každý máme rôzne názory, ale treba myslieť na to, čo sa podialo, aby to zase nešlo do tých situácií, ktoré proste sa stali. Super, ďakujeme. Dobre, Pre televíziu Janošík, ďakujem veľmi pekne. Ja sa vás chcem opýtať, keby vám dal niekto čarovný prútik do ruky, čo by ste na Slovensku okamžite v tomto momente zmenili? Čo vás tak najviac asi trápi? Tak mentalitu niektorých ľudí, to by som zmenil, to ovplyvňuje potom všetko možné okolo. No a snáď... To ste mi zaskočili. Čo by som zmenil? Čiže 3 želania mám, či jedno? Áno, môžete kľudne povedať. Tak tá mentalita ľudí snáď a potom by som zmenil to, že by som zmenil celý systém, jak to tu funguje. Od najnižšieho stupňa až po najvyššie, tá naša klasická slovenská závisť by som povedal, niekedy to tak sa prejavuje, vypuklo. A potom chovanie tých ľudí, agresivita a to ďalej. Čiže tie medziľudské vzťahy troška, no a z toho by sa odvíjal potom už aj taký kľud, akože práca, jedno možné, každý tie náväznosti. Máte pocit, že to ide rovno z parlamentu, od poslancov z vlády, že k sebe vlastne, keď vidíte, čo sa všetko deje, že opozícia, koalícia, teraz sa to zase vymenilo. Nám nezáleží, my nie sme ani z jednej, ani z druhej strany, proste nám záleží iba na tých... Nie, ale toto je vlastne už dôsledok toho, čo som povedal na začiatku tých ľudí, tú mentalitu, Však keď my na niekoho nadávame tam, že je tam, no tak si ho asi niekto zvolil, či on tam nie je náhodou alebo nejakým švindlom. Proste ľudia si ho zvolili a tá mentalita tých ľudí sa pretavila do toho človeka, čo je tam, čo ich zastupuje, podľa mňa to takto. Čo by mal Slovák, keby ste mohli pošepkať do ucha radu každému Slovákovi, čo by ste mu poradili? No to ťažko poradiť. To sa ľudia nezmenia, viete, to je všetko taká náhoda, tým pádom celý život je náhoda, aj keď sa tak zoberie, ale to ťažko, to neviem. Dobre, tak posledná otázka, tak inak sa opýtam, že myslíte si, že, alebo do akej miery si myslíte, že má vplyv, že majú médiá na ľudí, lebo to asi zrejme najviac ovplyvňuje. No, ale zase to sme, áno, to je dobrá otázka, ale to sme zase pri tom korene, to je mentalite ľudí, však mentalita je tu, že niekto, nechcem povedať, že hlúpy, ale proste menej nadaný, alebo troška je taký menej schopný premýšľať, no tak uverí tým somarinám, čo sú na internete, televízii a tak ďalej, Čiže tam už je to zase pri tejto zásadnej otázke, To ovplyvňuje tu určite týchto ľudí, ale ako, tým pádom, nechcem teda hovoriť, že ja som niečo iné, ale proste strašne veľa mladých ľudí napríklad nepozerá televíziu, nemá ani televíziu, nepozerá noviny, nepozerá internet, v podstate tie mainstream a tieto správy aj z druhého tábora, čo sú zase tie nejaké opačné názory, lebo to fakticky sa v tom potom ani nemôžete vyznať, však vy, jeden príspevok je taký, že tí sú zlí a tí druhý potom príspevok je taký, že tí sú vlastne dobrí, čiže tí ľudia si, akože môžu si vybrať, to je tá demokracia, ale fakticky si musí každý robiť úsudok sám. Áno, a mňa zaujíma iba posledná vec, že čo hovoríte na pomer kvalita potravín a cena potravín a k výške teda buď dôchodkov alebo platov na Slovensku, že čo na to hovoríte? No tak zase, tak ťažko povedať, lebo ja troška akože zarábam aj, mám teda ešte pracovné nejaké záväzky, čiže mne sa ťažko vyjadriť, ja som tu úplne náhodou bol v tomto obchode, teraz som ho na obede, tam chodím sa najesť, väčšinou chodím do Zadona aj nakupovať. No pokiaľ viem, tu sú ceny vysoké, tak to hovoria ostatní ľudia, aj keď si niečo tu kúpim náhodou. Keď to porovnáme tam s tými onými kapitalistami, tak ako je to tu vyššie. No a tak dôchodky, to by bola kapitola sama o sebe. Takže potvrdzujete, že sú tu ceny vyššie než za Dunajom, tým pádom si naražil asi na Rakúsko? No. A ceny na Slovensku sú vyššie ako v Rakúsku, kde sú... No nie, v tomto obchode špeciálne. No ale... To ja do iných obchodov nechodím, čiže Kaufland, tam sú určite lacnejšie, to nehovorím. Ja chodím do Bily tam, Hej. Byla Púšť, jak sa to teraz volá. A
Ale tam napríklad majú také akcie, že 20% zľavu, viete, nakúpite nejaký objem a dajú vám na to 20% zľavu, toto neexistuje, čiže možno by sa aj mali týmto spôsobom ubrať a by im to možno prospelo. Dá sa povedať podľa toho, čo popisujete, že keby som bol cudzinec a počúval by som vás, takže by som si povedal, že ten slovenský národ je taký, čo si nechá, to sa mu udeje. Presne ste to vystihli. A viete, že chodí človek do zahraničia a sa baví pri stole s niekým, hej. Čo sa to tu deje, však fašisti, to tamto, ale zase to je o tom, že kto jak informuje, však ale akí fašisti, to sú ľudia, však zoberte v Nemecku, v Rakúsku, v Rusku, jak to je, to není, že Putin si robí, čo chce, tam ho predsa niekto zvolil, ten národ je taký, že ho teda berú, hej, no tak či to je už o tej mentalite národa, alebo o tých schopnostiach nejak premýšľať, to už neviem, ale proste to sme zase pri tom koreni. To je tá špica, hej. Však oni by protestovali, keby tam zabíjali Ukrajincov, kamarátov svojich, viete. Áno. A nič sa nedieje. Dobre, a kebyže, ako veľmi by ste súhlasil s prehlásením od 1 do 10 kľudne, ako veľmi by ste súhlasil s prehlásením, že štátne, akoby takto, politické strany sú riadené štátnymi tajnými službami? To by som, u nás myslíte? Áno. Proste nemyslím, že... Dobre, a ako veľmi by ste súhlasil s prehlásením, že politické strany sú predĺženou rukou oligarchov? No, to je taká veta, viete, taká podľa mňa, čo je taká fráza, ako keby už. Je úplne jasné, keď niekto sponzoruje politickú stranu, že to zarobí akože entuziazmus, nevie čo s peniazmi, za je to rodina, kamaráti, hej. A záde je asi to, čo vo väčšine prípadov, že teda dobre, však zaplatím ti a ty mi tú požičku splatíš nejakou zákazkou alebo niečím podobným. No, tomu sa nedá vyhnúť a to je v celom svete. Možno u nás je to po tých 30-40 rokoch komunizmu také vypuklejšie teraz, že sa to tak prejavuje to, hej. No ale na západe je to tiež bežné. Hovorím o tých ostatných krajinách. Dobre, ďakujeme za odpovede. Zaškváte vzťahy a vlastne ten základný princíp, jak sa kto narodí, jak sa vychová, hlavne vychová teda v rodine, to je úplne základná vec a potom človek nenaletí všelakým hoaxom a nenaletí. Ale ešte keď sme pri tom, dobre, jednu vetu ešte teda, že to súdnictvo, tak bola tá reforma teraz, nevyužila sa podľa mňa šanca zvýšiť tresty. Treba za tú marihuanu, to, že viete, si máte nejaké, dobre, tak znižiť, dajme tomu. A to je také divné všelaké, lebo chodíte na meste Trnavské, my to tam ráno vidíte tých dealerikov vo ospe už, hej, takých počernejších a plus vidíte tie obete už, normálne sa takto tam peckajú. A to je druhá vec, ale chcel som o tom, že, no vidíte, teraz som zabudol. Ja som už dochodca. Zvýšenie trestov sú jasné. Tá reforma, áno. Predsa nie je možné, že Filipínca chudáka dokope takýto človek dostane 6 rokov. Potom ešte hlbajú nad tým, že či ten dostane 5 alebo 10, ten čo zabil 5 ľudí malých ešte. Takže to je katastrofa. Potom majetok, ako tie ukradenie, kto prepadne vás, viete, to sa kvalifikuje ako, čakaj, nie som odborník, ale tá smiešná kvalifikácia, že ubliženie na zdraví. Však to je pokus o vraždu, podľa mňa, keď začne niekoho mlátiť, viete, s pecťami, tak to je ako, čo to je ubliženie na zdraví? Plne súhlasím s vami. To sú kráviny, čiže toto by sa malo, aj to dosť ľudí potom sa boja, viete, tí starší ľudia vychádzať von, to všetko so všetkým súvisí, no, takže je to také zložité skrátka. Ale vy robíte potom dobrú činnosť, keď hovoríte, že takto chodíte a pýtate sa. Bo zás tí ľudia, keď pozerajú také televízie, také nestranné, tak si potom troška zoberajú z toho príklad. Tak ako ste spokojní s cenami a potravín? Ceny ma až také netrápia zase, ako viac ma trápi celá táto krajina. A čo konkrétne je podľa vás také najdôležitejšie aktuálne riešiť, čomu venovať pozornosť? No. Asi hlavne tomu, aby sa tu vzdelávanie nejako dostalo na nejakú normálnu úroveň. Aby ľudia nepodliehali všelijakým hoaxom, nezmyslom. A miesto toho, aby sa školstvo likvidovalo a stále tá kvalita išla nižšie a nižšie, aby sa to posunulo. Ale žiaľ, na to treba mať aj ľudí, ktorí budú normálne voliť, čo žiaľ väčšina ľudí nerobí. A volí proti svojim, jak by som to povedal, potrebám. Nemoc rozumiem a preto máme takú krajinu už, ja by som kľudne povedal, že aj 100 ročie, aké máme. A žiaľ, je to v ľuďoch, no. A nevidím to moc ružovo, takže
ak bude prvá príležitosť, aby som odtiaľto odišiel, tak z tejto krajiny odídem. Wow. Wow. Ďalší. Teraz sme sa rozprávali. Práve, že máme veľký odliv mozgov zo Slovenska a všetci postrední už proste to tu balia a posledný asi fakt zhasne. To tak No vyzerá. ja som sa vrátil vyslovene len kvôli rodine. Áno. A moji rodičia sú starí, treba sa im trocha venovať ešte a tak. Ináč ma tu málo čo drží. Okrem priateľov, fakt. Nič niečo by vás motivovalo ostať na Slovensku? Okrem rodiny teda, mimo rodiny? Poviem vám, keď som žil v zahraničí, som bol ináč ohodnotený. A žil som 15 rokov de facto mimo krajiny. A hovorím, jediné, kvôli čomu som sa vrátil, bola tá rodina. Neznamená to, že som nemal záujem pomáhať ľuďom na Slovensku. A vždy som mladým, talentovaným pomáhal, či už ako vo forme mentoringu alebo niečo podobné. A aj finančne, samozrejme. Ale je nás tu málo. No. Súhlasil by ste s tým, že tu vlastne panuje taký nejaký nezáujem o okolie, o dianie, o... Tak do určitej miery je to pravda. Ja už som dosť rezignovaný. Hej. To asi je počuť na mojom hlase. Asi ešte pred takými 2-3 rokmi by som to hovoril v inom tóne. Som dúfal, že sa tu nejaké zmeny dajú urobiť a že ľudia budú otvorení tým zmenám, ale toto slnko dobre stojí. No, zdal som to, nevidím v tom budúcnosť, žiaľ. A pokiaľ by ste mal čarovný prútik, ktorý môžete zmeniť čokoľvek na Slovensku, čím by ste začal? Myslením ľudí. A čo na to myslení? Byť ochotný viacej si brať zodpovednosť na seba a ľudia tu chcú, aby za nich magicky vyriešili veci. Tak si mi prišiel. Dobre, veľmi pekne Čo vám sa ďakujeme nedá? za váš čas. Ďakujeme. tvjanš.com. Ako to hodnotíš, Vlado? No, tieto spovede sú zaujímavé, ale vidíš, že sa to častokrát opakuje a odliv zo Slovenska je neúprosný a samozrejme ako prvé je vždy tá finančná motivácia tých ľudí, pretože tie financie zohrávajú hlavnú úlohu zrejme u všetkých, alebo teda u väčšiny tej populácie, preto ten odliv je tu. No. Áno, to tak vyzerá, že naozaj tá ideologická a konceptuálna moc rozhodla, že Slováci majú byť rozpustení a v prípade, že nezoberú zodpovednosť za svoj život a za svoju krajinu, aj tak sa udeje. Bohužiaľ, máme tam nakročené.